Vitaj. Dobré ráno. Verím, že si ešte v posteli. Pokojne lež a užívaj si ten príjemný pocit po prebudení, keď je tvoja myseľ taká otvorená a dáva ti príležitosť nasmerovať jej potenciál tam, kam chceš a potrebuješ. Teraz to využiješ pre svoje dobro a podporu svojho tela v tom, aby sa uzdravilo a vrátilo do svojej prirodzenej harmónie. Zavri ešte na chvíľu oči a nasmeruj pozornosť na svoj dých. Nádych, výdych. Dýchaš pomaly a pokojne. Nádych, výdych. Tvoje telo je úžasne múdre. Nesie v sebe nekonečnú inteligenciu života. Vie, čo má robiť, aby sa uzdravilo. Polož teraz ruky na svoje srdce a počúvaj chvíľu, ako bije. Tvoje srdce je brána. Brána, ktorú môžeš otvoriť a pozvať uzdravenie do svojho tela. Pretože ak sa chceš uzdraviť, musíš uzdravenie vedieť prijať. Teraz poviem niekoľko afirmácií pre podporu uzdravenia. Budem ich hovoriť v tvojom mene a ty ich môžeš spolu so mnou opakovať. Každý deň, každú hodinu, každú minútu, každú sekundu sa každá bunka môjho tela, každý nerv, každá kosť, každý sval, každý orgán môjho tela sa neustále obnovuje, regeneruje a revitalizuje. Moje telo nesie v sebe nekonečnú múdrosť života. Moje telo vie, ako sa uzdraviť. A ja ho každý deň v uzdravení podporujem. Tým, čo jem, ako sa hýbem, ako spím, aj ako rozmýšľam. Každý deň viac a viac času strávim v stave pokoja, uvoľnenia. Ktoré je také prospešné pre moje telo aj moju myseľ. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Nádych, výdych.
Cítiš jemné teplo, ktoré sa rozlieva z tvojho srdca celým tvojim telom a prináša liečivú energiu všade tam, kde je potrebná. Precíť, kam smeruje a akú úľavu ti prináša. Výborne. A teraz môžeš začať svoj deň. Pomaly pohni prstami na rukách a na nohách. Otvor oči. Usmej sa. Nech je tvoj deň naplnený pokojom, dôverou a láskavosťou. Najprv voči sebe a potom aj voči svetu okolo. Pred spaním si vypočuj aj večernú verziu tejto meditácie. Link nájdeš v popise. Ak budeš mať viac času, pusti si aj hlbokú relaxáciu pre uzdravenie s postupným uvoľnením celého tela. Ak ti táto meditácia pomohla, budem vďačná za tvoju podporu zdieľaním, odberom tohto kanálu alebo komentárom. Ďakujem, že si tu.